Kto z nás má rád zlyhanie? Náprava slabých stránok zabráni zlyhaniu. Budovanie silných stránok vedie k úspechu, vedie ku šťastiu. Je to logické, že korigujeme svoje slabé stránky. Väčšina ľudí, ktorí mi prichádzajú na semináre a chcú byť silnejšími osobnosťami, tak vidím na nich, ako neradi zlyhávajú. Tým, že sa fokusovali tak veľa, boli k tým vedení rodičmi, učiteľmi, k tomu, aby boli bezchybní, aby dostali v škole jedničku, že vlastne neostal nám čas potom budovať svoje silné stránky. Čo si o tom myslíte? Pozrite, ja netvrdím, že máme zakrývať oči a dať si klapky a nevšímať si, v čom sme slabí, zvlášť vo veciach, ktoré sú zásadné pre život. Lenže otázka znie, nebazírujeme niekedy príliš na slabých stránkach, ktoré pre život až tak dôležité nie sú? Čo vlastne bude, keď budeme rekapitulovať svoj život? Čo bude hodnotné? Čo bude skutočne to, na čom bude záležať? Na čo budeme spomínať? Spôsobme v našom okolí, že si nájdeme čas a ľudia, na ktorých nám záleží a deti, na ktorých nám záleží, že si nájdu čas, aby každý deň sa aspoň na chvíľu skľudnili a zamysleli sa nad tým, v čom sú dobré a hľadali to. A začali to pomaly, ale isto kultivovať.